Šimovci, to bôž hornom na konci, svoj dvorec mali za potokom priam, pod vrškom zvaným zámkom mačacím, že prečo ťažko sa je dopýtať. No, ľud ten mravov zdravodrsnatých, nie bez vtipu tiež prezývky má rád. Dom obyčajný, vľavo záhrada, až pod riek vršku takmer ženúca, stromovia plná. Dolný okraj jej i s plotom stynín jarný urval prúd. Ten, ktorý i most pojal so sebou, bol takže v jarnú prácu či z nej späť, cez vodu vozmo museli, či keď tá bola veľká, zaobísť. I dosť vše musel Gábor, čo jak nerád by, sám po lavičke z dola skackajúc, šviškajúc bičom, bíky napružiť pri prechode a strmým poťahom do dvora. Otec síce obstojným majetkom vládol, mával niekedy i 4 voly, biele ani sneh, pár juncov k tomu, kravy, nejeden chvost jalovizne, oviec krdeľ tiež, súz vôbec gazdom pilným, bedlivým i šanoblivým od prvoti, jak len stačil, obhrňal sa všemožne. No pritom všetkom navzdor námahám tým, nedaj Bože vonom rozvitku, sa upevniť mu. Nie to, že by vzrásť. Mal sťaby z moka, nie však pravého, lež toho, ktorý z domu vynáša. 3 dievky v dome, pravda nerezdie nemalá, treba nové vyganá im často, aspoň každé na sviatky, odevy, blízky, stužky bez konca. I tých však vzdal sa šťastne, vydajúc dosť skoro jednu za druhou, a čo na váhu padne, snádi povesti znak predzlen dobrej, von ich z dediny, ba do druhej až vydal stolice, že nemôž mať im oknom podávať, či pod zástierkou, čo to odniesť k nim. Syn mladší Pavol pošiel k remeslu. Je krajčír mužský, ako tovariš, vandruje ešte. Práve písal list po dlhšej prestávke, že zblížil sa zas do Bystrice, kde aj zotrvá. Syn starší, Gábor zase, čo i bol država, cifráž, jak ho prezvali, tiež nebol žiaden márnik, výstupník. Nech čo chce zlý svet o ňom klebetí. A ožení sa však on doskáče. Nuž to tým zmokom vynášajúcim von z domu jeho kto bol? Iný nik, len vlastná jeho družka Tereza. Vy už doma? Tak chytro? Doma. A kde si bola? Len tu za vodou raz ešte na dnes skropiť plátenko. Bá, o pol večer? Nemec. A čo máš toť pod zásterou? Ukáž. Sklenicu? Čo je to? Ničimko, nič. Tak veru nič. Chceš vedieť? On bol z potoka ľadcom načrela idúc reku. Prelejem si pijavičky. Ech, vari tiež to očala munky. Sem. Nech zavoniam. Do pálenka. Nož vám som doniesla. Poď. Duchni na mňa. Iď pokusok. Či som varheno fruža, levuľa? Či nezdielala som vždy starosti na rovno s tebou, rúča gazdina? Alebo kedy som sa poklzla, čo manželka var? Znáš mi poklesok? Ha? To nie, nikdy, muž môj, prenikdy. I podne si ťa verne milujem. Môj holub, môj ty. Žena, ty slopeš. Ba? Už neutajíš. Lumpa jedna. Joj!
Či čuješ, Gábor, čo mi tento drak? Ký parom ani prez noc. Istoty. Čože? Nikdy. Tržby včerajšieho zvýšilo sa pár myšajničiek. V tom okamžení, Gábor, rúšaj dnu. Kde sa mi deli z ťato peniaze? Či znedrychmal tu cez noc na štíte? Ja viem. Nevieš? Táto povedzte. Neprepadli sa. A či zlodej som? Ste zbadali Varakedy najmenšie. Mňa takto podozrievať bez viny. No dobre, dobre. Nič to, synku. Iď po svojej práci. Tak však, stariga, ty si musela ich piznúť. Iba ty. Počuješ, hrmenti? Už keď ja, nech ja. A ktože riadil tela? Zaslúžim vás z neho dačo. Chodím ani rab. Či žatva príde, tlačenice niet. No je hrmen tebe na žranicu skôr. Toho Pavol poslal nedávno ti chlp. Kde je? V ňom iste lozí židuľa. Kde pre trojičný splát na výťažok? Kde? Kde si všetko na trh odvliekla, že skoro niečo uklohniť už. Kde? No, vypil zveru i ty, milerát. Ty nežičlivec jeden. Len bys všetko sám. Breš. Aj ty, korhelica. Povalač ti môjho hniezda skaza sodomská. 2 týždne za tým temer chodila zumotú ranou hlavou, strašidlo, jako pravdivé kmotrám susedkám, na otázky tak vykladajúc vec. Len náhodou sa, čírou náhodou, udrela po tme o roh kozuba. Nuž zakrývala sama. Rodina podobne, jak sa dalo. A sám muž, jak mohol inak. Nešvár manželkin predz neodhalí, nedá na bubon svoj vlastný posmech. Ale vetierok len pošuškával v stromoch záhradných bez prerušenia. Odtiaľ však vše brnk, letáčik vtáčik iných do štepníc, kde šeptal ďalej, často pred okny. Počuli ľudia, šuškali si tiež. I jedna páka už len zbývala prezvyklaného, ktorej uchopil sa oberučne. Syna ožení. Do domu vtiahne hodná nevesta, s povážnym venom správu povedie, za pásom kľúče. Tým si popraví na lóse už neznesiteľnom. Tak dúfal, ale chyba tá manželky bohužiaľ sa závadou vystrkla i tu. Gábor roznal sa, bol dávno predtým s Uľkou Gaškovie. S dievčinou ozaj rúčou z dobrého tiež domu. Boli iba céry 2. To trvalo pár rokov. Medzi tým reč bola neraz, že sa poberú. I príprava, no odročilo sa. Za každým z rok sa našiel k odkladu. No bolo badať aj, že Gaškuľa čím ďalej tým viac stupie, ochládza od úmyslu ich spojiť manželstvom, ač roky takmer v sľube stojacich, len hapká lapká, zháňa výkruty a šity tratí. Dlhšie nemohol zniesť Gábor nielen lásky súženie, že cítil, leží jeho ctižiadosť už trpela. I v samodôvere a vedomí si práva istého pozbieral všetku svoju výrečnosť. Nuž dobre, ale treba povážiť. Svet by nás vysmial teraz, škoda dňa. Až po robotách bude. Zvezieme i vymlátime. Nedbám na jeseň. Však starý.
Staň sa, ako ty chceš. Staň. Keď už raz svadba, tedy v jeseni. Cez leto, čo všetko zrobiť načím v gazdovstve. Len vezmime beh zbierok, počnúc od sien do sekania kapúst. Gazdinky však vždycky zvlášte zaujíma ľan. Aj nie čud, keď je iné pokrmom, čo na poli sa koľvek urodí, on zas je pokrov ľudskej nahoty. Od dielom ich rúk najvlastnejším, až ho vystrú plátnom, koľko kropají im z čela sfrkne. Sotva mienne štých na bielovisku. Kým ho spradú, čo utrovia sliniek, hľús sa nahryzú. Aby vám veselšie bolo. Uľka moja prišla z pomoc tiež. Jak nie, veď v zime budem ho i priasť a môž byť i trepať ešte. Gábora, jak ťa rada mám. Všetkých rada mám. No? Videla si krásnu svokrušu? Čo? Hrúza. Posmech. Ale rada som, že na vlastné ju oči videla. Tak myslím, že ti už raz prešla chuť tá vydať sa. Joj, mama, aká ste. Len omdlela vraj. Ká si ťarcha jej na srdce padla. Keď kus precitla aj sama. Krčže. Krče? Kde by nie? Jaj, bodaj, že ťa veru slepá si, dievčička, bola sprostá. Vidíš, mňa tam nebolo. A viem už s istotou, že opila sa, mrzko opila. I skydla. No dosť. Jedným slovom vec, ty nevestou jej nebudeš. Para by sa tam lôchať navykla. A na čo vyjde skoro Tereza? Z dom do dom potom s hrncom brúsila. Nie nikdy. Mama. Maťko Koštielkin je hodný šuhaj. K tomu jedinák. Gazdovstvo pekné. Stará minie sa. Za toho pôjdeš. Ako? Za toho? Nie, mama, nie, ja. Ja zas, že ver, hej. Hej, dievka moja. Chod spať. Svitne ti skôr. Z ktorého každý sa len vysmieva. Tým viac ty budeš v zácti, vážnosti. Však starý povedz. Neprisvedčte. Nie. No stalo sa prec pekne potichu, bez zrejmých príprav, ani ešte list nestihol zžltnúť v lipách u chrámu u jesení, keď v jednu nedeľu po kázni farár spustil ohlášku Mateja s Uľkou. Nastal v kostole a ševel takto zarazil okol. Tak nechalať. A ak som ju ja? Podivnú. Taký mrmaj majú vziať. Bračekovci, dajte pokoj prec. Je vlázom, verte. Každý dievčine, kto verí. Kto sa srdcom pripúta k nej. Každý. Čo je, dievča? Púpavý ver odkvet. Fúkne vetrik, uletí. Jesenný záblesk.
Veľa múdrejšie je baviť sa len, užiť, čo sa dá. A inám bzíknuť, ako robieva. Toď motýl z kvietky. Ale nestojí to ani za reč. Poďme, mládenci. A v skutku bližšej potom známosti už nehľadal, jak by bol zriekol sa ženitby navždy. Mládenčil si len a hovel voľne, dobrej vôle vše, s kým tým sa stretol, čo viac zúľkov aj. Bez hnevu zášti požartoval s ňou. Var oželel sa v ten čas natoľko, či domáci ho potres dotupil, alebo oné žitia pravidlo neviazaného zvidelo samu. Vy doma ste už? Vidíš. Dover ste sa chytro obrátili. Páše jest? A čo robíte? Ostrím sekeru. V robote som ju trocha naštrbil. A potrebujem zaraz ju. A nač? Veď priam je večer, slnce na schode. Tej korhelici hlavu oceknúť. Že aj neškrkne viac. Komu? Materi! Len choď do izby, podívaj sa, strach. Sakladať rychme. Zavalená sťa. A v akom stave? Porazí ma už. Len utište sa, táto, prosím vás. Dosť mierne som sa, synku, posávať. Dosť som jej trpel. Nahrozil sa dosť káral ju. Nič nespomôže viac, len smrť. Ba ešte, Pán Boh uchovaj. Jej, lebo mne. Jej. Ináč žobrák si. Nie, to sa nesmie stať. Nie, nikdy. Mamo! Mamo. Mamo, čo je vám? Nič, synak. Zdriemla som, jak si. Hrmavice jej. 100 jazerných striel v tebe páralo. Ty už rajnca ošklivá. Tak sem klát. Ti otnem spitú kotrbu tvojich hrvol priepad z mojho mania. Juj! Hop, tato, stojte! Bližšie ani krok. Niekým ja žijem. Vražedlníkom var stať sa chcete. Z Lukolinských, čo nik nevykonal posiaľ, chcete vy. A okydnúť rod večnou pohanou. Tá, von choďte voli uviazať. Ty štenec planý matere. Ty rozkazovať budeš otcovi? To držíš s ňou. No! Choďte, táto. Čo to bude z nás? Syn môj drahý, odpusť. Odpusť mi. Veď vidím zo dňa na deň, že som zbytočná. Na ťarchu som len vám. A biedna stvora zrovna k potupe. Pár by sa Pán Boh čím skôr zľutoval nado mnou a ma odvolal. A ty si k žene došiel od nej. Alebo var Gáborko. Si mohol nechať, len by vyzúril sa tato. Zabil ma. Má pravdu, chudák, má. Ja nie, že tak. Len premôžte sa. No, synček. Tu fuzličku nájdeš zvyšok. Čo som dnes predala pláčenko. Skry. Zíde sa ti na trojicu. Nie, ďakujem.
Nič netreba mi. Kde stylo trhá? Hrmeň, bodaj takú gazdinu. Vstaň! Rušaj! Mám ťa zviesť z vary. Pristup hneď. Tam k domovému klakneš oltáru a prisahaj. No, táto. Dosť už, dosť. Dokedy ešte vyčkávať mám? Za slušným žrádlom. Prádlom. Prečo si ženu hľadať? Chumaj. Starý cap. Nedarmo v slávnosť Turíc, ako nám už známo je, keď tiahli do chrámu, ponúkol Ezech druha Gábora, by pripojil sa k Marke, dievčine to Tomášovie, by ju sprevodil. Dovolíš, Marka? Dovolíš mi, však? Aj cestuje sa to vždy veselšie vo spoločnosti, nemám pravdu, čo? Zlá cesta, veru. Človek samotný dosť chytro mohol by aj poblúdiť. No už vidíš, aké šťastie pre oboch. Ba takmer také, jak pre oných dvoch. Nie, Marienka? O šťastie na skutku. Veď nie tak zás. Tak náhlo. Pomalšie. A či, Marka, dohoniť chceš tých? A čo tak samočka? Či z vašich viac nik do kostola nejde? Nemôžu. A prečo? Mama, hlava bolí. No, búrili vás v noci. Neviem kto. Nož, ktorí máje boli, stavali vás, plašili ty. Neviem o ničom. Pred oblokami. Nezbadala z ich čnieť pekne rúče, hodne nad hálku, jak oltárne by sviece v páre. Nie. Ani sa ti nesnívalo, kto ich u vás sadil? Mne sa nesníva. Nemožno. Prečo by aj? Nož, bo panny vo snách vidia, kúkajú, sťa okienkom by vo svet ďaleký. A kým tak hľadia, neraz uvidia nestatými to, čo už odstalo, ej, navždy, navždy. Na čom premeniť niet moci, ej, niet? Nepleť, prosím ťa. Skôr mládenci, vieš, sviatok pred nami, iba veľký sviatok. Hej, slávnosť. Lenže po vás zasatý. Radostná slávnosť. A keď radostná, nož nepôjdeme hádam plačúci, čo povedz? Tedy vlastne dráždiť ma je tvoj úmysel. Dráždiť, ale ja, ešte to. Bože chráň, kde myslíš? Toď, Orgován. A krásne rozvil sa? Veď lámu ho aj k mášu detiská. A kto zná, či malé, kto zná? Napríklad ja. Nevčerajší tiež mám z neho. Mne však privolila s. Nože keby ich tak si Karafiat jeden zaprosil z tej tvojej kytky. Dáš mi? Uhádol. Bože dreviny, budeš? Ešte to. Driemoty zahnať ašak. Pekne ver za úcta. Vidíš, abych príčinu mal skorej cnieci. Lebo, či som už tak starý, Marka? Odpúšťam ti však. A kuklinčeku? Áno, muškátik, ten príjmem. Plno, inde pýtaj si. Kde? Nemám, kde mi úver. Na môj. Nič. Len dočkaj. Dôjdi. Už a čo by hneď? Ja od teba chcem. Gabo, nesprobuj. Tak vyberiem si ja sám. Takoj vráť mi celú, Gabo. Nerob pre Boha to mrzko. Mrzko. Prepáčiš mi, však? Zadrž si. Pekne, pekne, ďakujem. Trc, Gábor. Našiel zvary odhodok. Skôr vydreli len verte. Chlapci, kúš. Babračekovci, motýl všade bol. Tak veru, radím krielca vyskúbať mu. Načkváriť má nám v každej záhradke. Čo už nejde raz medzi Plešivcov, kam dávno patrí. Kamarát, nie tak. Hriech mu ubližovať. Hlavu vsadím, že od nevesty ju dostal. Od tej. Hádajte. Jak si bledne. Cívejte. Pod istým, že je ešte zajžom. A pod istým.
Ozaj škoda dievčiny. Chlapci, kúš, bo vás. I v smrti ešte robia rozdiely tí odštiepenci. Delia sa i tam. A prečo, kto ho zná? Aby snáď pozorom našským takto zakryli, že obyčajní smrteľníci sú. Tiež prachy popol. Čiže v reči tej var myslia, tušiť dať, že zosnulých ich to bôž lepší laská osud. Im smotanka i tam? Hlúposť nad hlúposť. Dosť ľahko. Žobraž ľahla povýše. I nohami im durká do lebiek, či prihrňa svoj hmyz im. V žití tom, hej, inám pošli. Inám. Ale nech. Tie pomníky to ďošumeli už. Zubčasu zrýpali hlesk, okrasy, písmená z hríza. Naklonil sa ten kolpak zhodil. Tamto kameň v črep zdrvený. Skleslo onde zábradlie. Kde dedič slávny, pýchy nástupca. Čo nezavrátia pominuteľnosť, ju neopravia. Možnieť ani zač. Toť krásna kytka. Aký šťastný ľať. Za odprevádzku hneď aj odmena. Čas sej by minul dávno. Zeleňou, tou najskvostnejšou priodeli sa kolnivý polia stráne. Jasnejšou, kde jarín hony, skoro do modra prechádzajúcou, kde zas ozimín. Len ľany ešte zbudlo pozasiať. Polvečer bolo, zrazu mrákavý. Jožko, poď len poza parkany a pekne hôrkou plátno dovezie. Poď, prevediem ťa celkom bezpečne. Ja s bratom už len prejdem okolo. Len aby zdáko neprestydla a neochorela. Toďľa trojica na blízku, pár dní. Dobrú muziku sme objednali až hen v Liptove. To bude rozkoš. Ale drví ťa hľa zima, Aša. Trochu premokla som. Jožko, dočkaj! Neže žiaden strach. Nič nebude mi. A ak nechže tam ver slabá škoda. Skorej by som ja na svedomí teba nemala. A či som aj ránik? Zlá zelina, vieš? Ach, ale ozaj ďakujem ti, Gábor. Nie za čo, nemá za čo, Marienka. Nuž za perko, že som ti v sviatky toť bol vzala, krásne bolo voňavé. Var, odslúžil som sa, čo? Sotva. Aj veď ešte príde trest. Tak, dobre, nedbám. Vtedy kajať sa vďačne budem, vediac milosti niet bez pokánia. Do žveru stríku tá vám bude nežiadny. Ni ocielka, hrať, iskry. Však stríku dozreli ste. Zlý zrak už si. A jak cvenčí? Ťa, ste zo spiežaby. Počujete? Trnký si iba, črep. Čertaj by onovo, keď ti okol frfoce svedlemeš každý bodaj človeku preňaní kosy obrať nemožno. Ja na teba dám, mesko, dám. Len pozoruj, aby nebola kde lata na nej, peta prikrytá na verím Boha, hlúpa rezivo, od žaby kláča.
dnes len oči bráň. A koľko pýtaš? Toliar i 6. Čú, ty drancier, je var zo zlata. Alebo hádam, sama kosiť vie? To ani jedno. Ale treba len kosisko, ku nej chlapa, čo toto riadne za rohy chytí a potom ozajtne sama. Fronci, furtáci, to stoliar je. Je hodná. Prez hlavu. Nekrivdite, že chudákovi. Iď, čo tu chceš, Blažko, čo? Dať, kosu tie. Tak zaplať duplom ty. To ako to? Ja nie som magnáš, jak vy. Ale nič za zle. Zbudne na rozhoriš viac. Aj trúfam, keď tak Ezech naháňa vám do kešene doma na poli robotíc, tu zás jedna spomáha, že neminie ohodné jarmočné, a? Napríklad celé po vás dedictvo. Však ver, tak bude. Nemrč, do toho ťa nič. Blažko. Žajútka jak? Tá príča ešte trápi chudinu? Varfelčiar si? Nie, ale Ezech to by poďakoval sa vám, nech by ste sa po druhý raz mali oženiť. Čer nespí, mladá žena podobne. Nie pravda, Ezech? Urtoň býval vždy. Ale nemaj strach, tá mňa prežije. Je nad kremeň, ťa húžva plody kôl, čo pretrvá. Či mačka. Prehoď ubár s prezdom, cupne na špík. To ti žieňa. Lusk. A tuč nie. No nehabi sa, ináč smúkne ťa, takže ho celý jarmok počuje. Nech by. Však Ezech, drak, nestriehol. Verím, ale do čerta, veď urečete ju. Sem hľadte, sem kde kosí. Hneď som tu. Čo, Vary, už neskupujete? A čo? Nič. A nič. Pá, ručník veľký. Krásny, hodvábny. A komu? Marke, sestričke. Už kúpme. Za ten dnes týždňajší kvet, voňačku, nesmiem viacej dlžen byť. Bez tak si trestom pohrozila mi. Už dovoľ, Marka, nech sa vymením. Dar zadal. Tu je svetabe. Už bez okolko vezmi, dievčička. Nepríjmem. Daj si komu chceš. To ďalej. Nehnevaj sa. Teraz ale ten dá do váš, kto kúpi lacnejšie. Treb za svoje. Niekozy neorú. Mal zu mňa v zime daromnice dosť. O tebe, žovka moja, poď, čo skúpim. 7 detí za krajciar. Za druhý k tomu, však uhádol som, však Penčovček. Nemohoresník, ľaba. Či si videli, jak som obstál nepekne? Nič preto, kamarát. To plietka. Ver. Len s chuťou ďalej. Kvapka za kvapko prevrtaj kameň. Len si veselo. Máš pravdu. Hudci, zahrajte. Pasoby a kozy, ale mňa to Táto hore sa vykrvácate ľaľať. Kde ste sa tlkli? Keď ona žerie, ja. Nepoznávate ma. Budeme sa mať. Znamenite. Ber ju čert. Že každá kozička... A kto si ty? Či nepoznáte ma? No, poďte domov. Pôjdem, ale sám.
Zostriel. S tebou netúlávam sa. Neovoniavam. O smrť. Nedbám, len stúpajte. Ja dbám. Poď, tiško, len. Poď. Psia mať. Poďte. Tiško, poďte. Psia mať. Trávička zelená, závidím ti v skutku. Vrástla si, skvitla si, tu pod kríčkom v kútku. Predsi nepocitla rúžového pelu. Neznáš, čo je láska, neznáš ani žiaľu. To moje srdiečko poznalo ju, pozná. Sladkou zbola sprvu, teraz horíč rozná. Bárs by bolo radšej, tebe spodobalo, jak ty rástlo, kvitlo, jak ty uvedalo. Čo chceš tu povedz? Idem za prácou. Na hoľu idem, veď vieš, z poriadky. A inej cesty nevieš, iba kde mne prekážať môžeš. Ako ja žiť ti? Prenasleduješ ma už od času. A badám huckáť len Ezechiel. Ten. Milí sa Marienka. O nie, ale ja... Žart na stranu. Ja myslím, Marienka, celkom vážne, zhodli by sme sa, var. Zjav mi raz už, čo máš proti mne. Nič, Gábor, iste. Ale prosím ťa, nepokoj daj. Ja nie som na vydaj. Tak želieš predsa. V tom je príčina. Neželiem. Želieš? A tie slzy čo? To rosa. Slnko osuší ju hneď. A či dá, zle ti stojí pretvárka. Pred chvíľou bolo len, že čul som spev. Spev srdcolomný, on ma odrazil sem z cesty. Tvoj bol, ty ho zmyslela. V ňom srdca svojho vyliela si cit. Choď už, choď. O, čo všetko dievčina pospieva. Darmo tajíš predo mnou. Ja tiež viem, čo je v láske sklamanie. Tiež želel som. I srdcom krvácal. Mne sa zdá, skôr z ťa motýl brnká si. Uver, od žiaľu. Bitva sklamaný. Svet sklamať nemohli tiež. Spolčiť sa v dôvere novej. O mne nehovor. To slovo tvoje, Marka, ostatné? Hej, ostatné. Tak s Bohom. Bánuj, ak v tom útechu vieš. Vidíš, ja si len za vrštek zajdem. Tam si ja. Šťastný si. Tak aspoň zadvihnem ti bátok, daj. Keď hľa pre teba som sa urosil. Choď už, nič mi netreba. Netreba. Dievčička, veď ťa toľko hľadám už. A máme záhrad. Ďateliny dosť pre kravy. Bože, s tebou aká si. Nič neslúchaš. Či sa chceš umoriť? Ťa nepreseklo. Ale mama, vedie leto. Komu leto, komu nie. Poď domov už. Veď otec Dudravý, vieš. Lenže som umkla zo dvora sem plachtu. Koľká hrba vezmem ja? To už nie, mama. Var len na posmech nepôjdem z trávy prázdna. Bez trávy. Veď ja nič. Ale dievča uvidíš. Nie, mamička. Len zadvihnite mi.
Kde sme ste sliedil? Stará, večeru. Nečinko. Len páč, že nič na pánte. A zajtra ksenu navár, nachystaj. Veď mi rada. Ale kdeže vziať? Tu máš. Nať, peniač. To je už reč, muž môj. Ver, že bude hostina. A štrnká. I potrvá nám práca. Potrvá, ver. Čerta potrvá. Čerta. Jeden tálik. Jest to tam. A druhý? U Tomáša v zálohu. Kde? To byť nesmie, nie. Že nesmie? Tak? Jak to tu synku vladárom, ty či ja? Veď hej. Táto, vy ste ním. Na posmech. Taký. Posmech. Posmech. Ha! A keď on inú hampsa jedine, to povedz, čo mám z teba za pomoc. Par prenášaš tiež starozdáku, ha? Či podbúchal ma venom ženiným, ha? Z teby papľuch podne strečkuješ. Tak. Ľachtikár. Preč, Kachiel! Chceš ich zvaliť? Bez tak im moc nechybí. Hej, dolu z kredenca! Riad pobiť chcete? Ani sklíčka tu. A taniere? Dám, jeden odbitý. A lyžice? Treba, horí dosť. Dňom na to v sobotu je jeseň už, bál u Boltkov. Už z rána rozbehli sa chlapci z dom do dom, kde mládenec či panna s pozvánkami od ruda. Do smiechu prišlo iste pozvaným, veď ako znali i sám zovňajšok obydlia prezrádzal už zďaleka, tam bieda neresť, ale ať napadne im krato chvíliť, ale panstvo prec. To nejde zohrdiť. A mládež bár by v samom trní, na kamenci, kde neschodnom vždy si vďačne zaskočí. Ručničkový tanec! Skutočne, Marka. Zvedela si sa. Nož, neviem v čom. Nie, takto veselou som nepoznal ťa nikdy. Naozaj. Tak dobre má. Buď mysle, Jaro, hej. Kto by aj smútil, žialil za mladí.
Len raz nám svitá, i to nakrátko. Či heno, Rudo? Počalil ti tam? No, jak si schmúril, čo to Revický ťa vyznačuje, ako? Ale choď, skôr teba Erža omávila to. Hľaď ako škúli se mi, tetka. Pán na zámku, budeže ti 3 svety, vysoká len tak zhrda dedinou. Pospievaš sa mi? Môžem tedy vykrútiť ťa ešte. No krúť, Gábor, prudko. Ani burianky trpovkou skrúcáš drus. Sťakavý bez duše. Veď maj trošku strpenia. Rozhorúčená. Môžeš odpíkať. Bolo to tam. O máj, ty junoš s lícom rumenným, so slncom v zraku čistej modrine, v kaderiach s nocou, ambrou kvapavou, hneď škovránčí, hneď opäť slávika, spev na rtoch, v stredku krákor sokolí, na mysli rozpuk kvetomyšlienok, zo srdca zdrojmi triskajúci cit, s krielami upliec ducha, odvahy, búrlivý otraz hruďou, vôle blesk jagotný v ruchu, v žilách bujarých, síl záprach bystrý v službe úmyslov. Aj mládenče ty, reku, umelče, divčar tvoj okolo, tvoj velečin, tvoj dômysel i výkon majstrovský, kam dozrieť tvoja tenie nádhera, od hole k holi rúcha vlnením, kam dočuť hudby šumí záplava, chorálu deltou, prúdmi akordov. I kto by pátral po opaku z bied, špinavom bytu rube, po ranách osrkajúcich, trízňach, súžbach, kto by na smrť spomínal dnes v máji. Veď i Tomášovie Marka rada by nespomínala, krutej neresti ver dala výhost, ale rady niet. Niet pomoci, niet, v skutku hádanka. Čo podrilo jej mladý dobrobyt? Jej uškodilo zdraviu, či hen žiaľ, že Ezech bol ňou prosto pohrdol, ač ľúbila ho veľmi, zármut ten, i ukrývaný v sebe napokon sa chrobákom stal vnútri hlodavým, i podjesť vzal sa koreň kvetiny do posledného vlákna, a či ples ten uboltkou skôr vinou. Boh ho zná, dosť na tom krátko po tej zábave onemocnela vážne, zima ju schytila, údmi zvládla únava. To zapálenie bude iste pľúc. Hľablčí celá, nabieha jej tvár. Belasie dých sa kráti. Odvarok jej z pľúcovníka. Chrenu. Lepšie priam, len pijavice. Jak, kolíte, Mariška? Chúďa. Môž byť ruža, že? Hej, mrcha kvet tiež. A ak Bože chráni, biuložnica, hrúza. Neplete. Veruj, viete. Tomáš, kdeže si? Rušku mne zaraz. Daj zapriahnuť a frč pre doktora. A ty, dievčica, treba ako svrčok. Najskôr sama si príčinou. Jak prišla choroba, i pôjde žiaden strach. Ty, kmotra, však buď múdra, nehyň, nelamentuj hneď. Jest to tu. Nazriem znova po chvíli. Pred ženy, za mnou. Pokoj chorôbke. A plevulsko, ty babo, nebabri, doktora vyčkať na čím? Aj dočkala sa ho, ba mája samého. Mama, však dovolíte mi dnes vonka, však. Dievčička moja, ešte chladno tam. Nie, von tak krásne. Puste, mamička, ten Boží obzrieť svet.
Lepšie mi ľahšie, verte. A zdá... Mama, hej, vyveďme ju. Ale zapletieš ju do vrkoča aj dneska. Však Marienka, stúžku peknú červenú. Priam z truhly prinesiem. A oblečme ju do sviatočných mamaháb. Veď hľa, dnes všetci ľudia idú sviatkovať. I ručník dajme. Ten odo mňa, však sestrička. Pár z preskolienka len prehodiť. Ja už pozor na ňu dám. Sú krásne voňavé. Však? Spokojná si s opaterou riadom tunak? Veď chcel som ti kvôli Marka. Všetko tak, jak keby sama. A kde rozmarín? Vyschnul. Hneď, jak sme ho vysadili. Vyschnul? Bol biedný. Nejedil. Vyschnul. No za to hľa, ten cyprus skurlil sa. Tak ako ti je, povedz, Marienka. Jozefko, choď tá medzi deti, choď. Nie som viačiakom. Podívať sa. Nač? Hľaď! To z tý Marka. Chvála Bohu, že ťa takto vidím. To ver, pôjdeme tiež na Majáles. Zatančiť si, čo? Ja sotva viacej. A jari leto tu. Uvidíš, ako zvirgá choroba, jak keby ju hnal. Zmizne ani sen z ťa, tá hmla. Myslíš? Keby. No, nielen myslím, leži verím, Marka. A Marka na druhý deň usnula. I pochovali Marku, zahrebli do chladnej zeme. Škoda, dievčaťa. Mile rád bol by hrob jej zaľahol. A u vás, akže? Ej, zle nedobre. Jak pred výstupkom býva. Úpadok. Zmalátnil otec, čo muž, hospodár, rodiny hlava. Jak si otúpel, už ani slámky nechytá sa. Mať? Už fortne pred ňou zatvárajú. Tak. Hej, postoj, bráček! Žovka, kde si? Len toho šťúrka hodím materi. Kosiť už? A čo? Trávu konča hriať. Políha. Tedy spolu zájdeme. Ja zase vybehnúť mám na saláš. No, dlho som ťa, Gábor, nevidel. I ako sa máš? Čo vieš nového? A u vás jak tam? Aké z písmiska nám prichádzajú a sú nemecké? Či aké? Nikam rozumieť im. Slovenské budú skoro, ako sa i patrí na nás právom. Nedávno, vieš, kde som bol? Nie, a kde? V Martine. Var na jarmoku. Kúpil, spredal si a dobre. Čo by? Celkom pre iné, pre zvláštne, braček, neuhádol by si. Učiteľ zajal ma a dobre mal. Barbie bol z ťa to vyhnal viacerých. Či korbáčom aj, menovite mlať a teba s ňou. Bol by mal vytriešťať zrak na čo. Mal i čo slúchať. Bo tam ti bol sviatok. Veľký, zriedkavý. Zástupy ľudstva sa zhrnuli zo všetkých strán. Z ťa príval. Ledva im postačil rínok, šíri ulice. Okolo hukot rieky.
Prúdy vln, hral Piťo, rezal. A čo robili tam toliky? Vieš, národ držal zjazd. No už, hromaždenie. Vtedy prvý raz sa ozval ten náš národ slovenský do sveta mocne. Svoje žiadosti vyslovil. Spísal, predniesť, uzavrel predkrajinský snem. Pred vladárstvo. Ťaj, tie reči bol by spočul ohnivé. Ale chceme žiť tu v našej očine. Nie paholčiť, nie slúžiť otrokmi. Lež popri bratu brat. Žiť slobodne, životom plným, seba dôstojným i vlasti spoločnej. Tá chvála v tom, tá radosť. Nikdy toho dňa. Už neboj, prídu písma slovenské od súdov vrchnosti. Keď platíme ich my, nám nášsky slúžiť musejú. Tak bude pravda pravdou. Lebo ľud náš poznal seba. Svojho držal sa. Tak aspoň, jak sa plúha držať. Už dobre kos. A narob sena tam, no, aspoň zo 10 kôp toľkých. No. Ba, taký bedár, jak ja. Skorej ty tam zaval grúňom. Z toľkých sírnych hrúd. A opäť neskôr, na počiatku žní, sa takže zišli Ezech s Gáborom. Na pleciach zbožnej kosy onen šiel pšenicu zakášať až do Jelšín, ozimnú fuzačku. Ten povyše za jačmeň zrubnúť. Boj sa prezrie vraj. Nefajčíš? Nechám tátovi. Veď si bol tuhý fajčiar. Nebárs. Hej! No. Ktože bude zberať za tebou, keď tvoja nejde? Len sa odkúti príde. Máver doma tancováš moc. Chúde chlapec bezdiek, varovka zlá. Môžeš. Už aj tebe nedôjde nik na pomoc. A na čo? Skosím sám. Dosť taký pásik, dosť. To táto var zas inde zašiel kosiť. K pšenici var pošli s matkou. Horká pšenica, prehorká naša. Zás nevrlí si, aký si. Čo ti? Okúňal som sa ti priznať. Ľahko uhádneš, čo za ťarcha to musí byť, keď mi hrtan stiahla. Ale ja viem, že ti je známe, o čom vraví šíri svet. Nož počuj, Ezech. My sme žobráci. Mizera, bedač, tak je kamarát. Načtaj dlhšie, seba zavádzať. Môj život za nič. Len sa stratiť kde, či zverbovať sa. Netáraj. Kde žena v dome rozgazdinuje. A nevaruje. Nech bár polakte muž ruky zderie, nohy odchodí do kolien. Dá sa začas zacierať. No zuba preca. Raz tak otrasie tým domu, že v tom skydne na hrbu. Och, menší potrest, keď muž korheľom. Chudák, otec, chudák. Nezúfaj. Oba ešte zdraví ste, do práce súci, práca statočná vás uživí vždy. Už aj ja to som. A hľa, trvám prec, buď Bohu chvál. Aj to invo. Ďaleko nie je taký pád. Tá neresť. Vidíš ho? Bá, nezbýva mi iba prebiť sa tou kosou. Prebiť, joj! Soblaznieš, ha? To pášu trúpi. Hýbaj, sadneme hen na vriežu. Nejdem domov viac. Čo mám tam hľadať? Pôjdem do služby. Či vezmeš ma? Čo ti napadá? Viem. Nechcel by ma, nechcel od hanby. Kus ďalej o ňu musím žobroniť. Hej, u farkašov. Hajdúch, pandúr, či čokoľvek. To krásne svedectvo pre teba. Krásne môžem povedať. Že s darebákom, vieš? Že robiť sa ti nechce.
skutku zvláštna chvála aj pre syna gazdu. Veď chlabani buk sa vládať údmi do váľania pňov a pred robotou prec hub v mundier. Fuj! Tak čo si počet, Jezech? Ak vieš hrať? A posluchneš ma? Slúchnem. Ožen sa. Ja. Dneska, zajtra už i bez strechy. Chod na prístupky. A kde? Do Blaškov. A jak mi v moci chce mi pomôcť, snáď oratujeme otca majetok. A vážne myslíš? Figlev nepoznám. Čo vyprával som posiaľ, ako som znal nešikovne, vyznám úprimne, som zväčša zažil, počul, dovidel. A dojmy z toho vzaté za mladí, vnímavou dušou ako vycucle, až do dna skvietka slasť vše včelička, do zraku sprchlé zlatým vlásením, i pazderím ver, ako badám dnes, vsluch hudbou vteklé, v tom i zlozvukom, jak to už dnes tie sklzky vynímam, tie dojmy zrejme nezmazateľné už predierali sa mi na povrch. Mi pokoj ducha rušili, čo blesk v mrákave krížili sa pamäťou i musel som ich spešne zachytiť. Bár neraz drgla ma v tom prekážka, chuť nechala, ich musel stýbať, no tým viac, že sami o to lúdili, upomínali z husta ma, veď píš, buď kronikárom naším, prosíme. Ak chceš sa zbaviť našej návštevy, už dlhej, a čo dlho predlieva, sa z príkry zhnusí vposled, vieme tiež, to nám presaď, vymnúť z pamäti, na blánku zlož nás, kresbou spomienky, bár spúhej, uschlou v knihe kytičkou. A my i s tým sa chceme spokojiť. Ak sme však hodní toho, a ty zas si v stave začriedi máš do čoho, daj žiť ju nás, či lepšie života nám daj. Daj srdca tepla, dušičky, s pestrými krielci v let pusť chorovod. Z tých šľapají, ichž v mysli zbil ti tlak, z tých ústroj vzkries, vteľ znova preži nás. Dosť skoro prevrtne sa nádoba, ty s nami, s tebou vytečieme my do oných večne smedných piesočín. V prach, navrátenou časťou zeme, v zem.